Priateľstvo pre Horné Záhorie je občianskym združením, ktoré bolo založené v roku 2007. Má 46 členov a tvoria ho obce, 18 obcí okresu Skalica, 3 mesta okresu Skalica a 1 obec okresu Senica. Potom k ním priradíme ešte 8 podnikateľov a 16 členov neziskového sektoru. Naše občianske združenie pôsobí na Hornom Záhorí. Tu sa nachádza takmer 48 000 obyvateľov. V roku 2017 nám bol pridelený štatút miestnej akčnej skupiny. Vítam vás na Hornom Záhorí. Úspešne sme podporili 40 projektov v našom území v celkovej finančnej alokácie 1 812 000 eur z európskych zdrojov a zo zdrojov štátneho rozpočtu. Projekty ale museli naplňať naše priority, čo znamenalo, že museli podporiť vzhľad a životné prostredie v obciach, museli podporiť rozvoj služieb a trávenie voľného času v obciach, alebo podporiť podnikanie, alebo priniesť rozvoj vidieckého cestovného ruchu. Týmto dnešným videom by sme vás chceli niektoré z týchto úspešných projektov predstaviť. Naša MAS to nie je len implementácia stratégie a projekty, ale aj aktívna spolupráca a animačné aktivity na Hornom Záhorí. Naše združenie pre svojich členov, ako aj pre širokú verejnosť zorganizovalo Deň otvorených dverí, a zahraničnú exkurziu do miestnych akčných skupín v Českej republike a Poľsku a mnohé výstavy, odborné, vzdelávacie a iné propagačné aktivity. Podporené boli malé lokálne infraštruktúrne projekty a podpora malých podnikateľov v rámci 4 priorít stratégie CLLD. Zapojili sa obce, neziskové organizácie, občianske združenia a podnikatelia. Maximálna podpora na projekt do 100 000 eur, v priemere 50 000 eur. Celková podpora projektov v rámci stratégie CLLD 1 812 893 eur z Európskej únie a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Priorita 1 stratégie CLLD. Vzhľad a životné prostredie v obciach. Cieľ: revitalizácia územia obcí a zlepšenie dopravného prepojenia územia MAS. Podpora 17 projektov v hodnote 614 537 eur dotácií z Programu rozvoja vidieka a Integrovaného regionálneho operačného programu. Realizátori projektov: obce a mestá. Priorita 2 stratégie CLLD. Služby v obciach a trávenie voľného času. Cieľ: zlepšiť voľnočasové, kultúrne a sociálne služby v území MAS. Podpora 13 projektov v hodnote 502 812 eur dotácií z Programu rozvoja vidieka a Integrovaného regionálneho operačného programu. Realizátori projektov: obce, neziskové organizácie. Priorita 3 stratégie CLLD. Podpora podnikania. Cieľ: podpora rozvoja malých podnikov, inovácie a nové pracovné miesta. Podpora 5 projektov v hodnote 333 963 eur dotácií z Programu rozvoja vidieka a Integrovaného regionálneho operačného programu. Realizácie: nákup technológií, prístavby hál, vznik 8 pracovných miest. Priorita 4 stratégie CLLD.
cestovný ruch a dedičstvá. Cieľ: rozvíjať turistickú infraštruktúru a služby pre návštevníkov. Podpora 5 projektov v hodnote 361 582 eur dotácií Programu rozvoja vidieka. Realizátori projektov: obce, podnikatelia. Pozývame vás na územie MAS, Partnerstvo pre Horné Záhorie. www.mas-hornezáhorie.sk